Tak dnes sa nám odohralo prvé kolo tu v krásnom prostredí Kaštiela Bernolákové, prvé kolo juniorskej futgolfovej túr, že dnes si cestu na greeny našlo takmer 50 detí. To, čo som nečakala a čo ma najviac prekvapilo na deťoch, bolo, že boli veľmi pozorné a dávali si pozor na všetky pravidlá, čiže sa snažili byť naozaj profesionálni, za čo som tiež patrične hrdá. Akurát UCČ Makvo prišla do školy a jak som sa dozvedela, že je masterka sveta, tak som tiež začala chodiť na ten futbol a baví na to. Tak najťažšie je pre mňa koncentrácia. Niekedy kazím, niekedy sa mi to podarí. No tak kopce, alebo veľmi ďaleko, že bola jamka. A najlepšie baví ma tu byť v tejto prírode a toto prostredie je pekné. A keďže tento turnaj sa neskladá len z jedného kola, ale z viacerých, tak by sme vás veľmi radi pozvali aj na tie ďalšie, aby ste sa dokázali porovnať s našimi deťmi, ktoré tu boli dneska na tomto kole, ale prídu aj na tie ďalšie.